dobrý deň prajem, dúfam, že vám minulý týždeň chutilo. Pozrieme sa, čo tu máme teraz. Nákup stál 23 eur, plus nejaké 3 eur ešte nejaké veci mimo a vajíčka. Takže tak do 30 eur sme opäť. A čo tu máme pekného? Pretože len novú vnaťku kudrnatú. Máme tu kuracie prsia, bude tekvica, masielko treba. Bude niečo s parmezánom. Tu je tofu, tu je feta. A potom nejaké krumplír, rajčina, papriky, špagety, cibulka. Aha, tu je čili. To dávame sem do týchto trvalých zásob. Tak, ešte nejaký rajčinový pretlak. Quinoa bude, vajíčka máme ešte z minula. No, a teraz ideme zistiť, čo bude prvé jedlo v tomto týždni. Tu máme kuchára. Marcel, poď prosím ťa na chvíľku. Čau. Čau, Rišo. Čo bude, ahojte. Povedz, čo bude prvé jedlo, prosím. Takže vlastne ty si všetko ani nevybalil, prečo? Napríklad Ja len máme tak tu narýchlo. olivy, Daj. papriky, Už povedz, čo sa bude zemiaky. variť. Čiže prvý recept bude tofu s rozmarínom, zemiakmi a nejakým ľahkým paradajkovým šalátom. Máme Tofu tu s rozmarínom. Áno. Počuj, tofu s rozmarínom. Tak je to takto. My tu máme v trvalých zásobách rozmarín, alebo kto má čerstvý, ako my tu v kuchynke, tak kto má čerstvý, tak samozrejme nech použije čerstvý, tento pridávame z našich zásob. Tak, Marcelino, prenechávam ti pôsobiť. Ďakujem pekne, aj za nákup, aj za pozvanie opäť variť. Poď variť. Ideme na to. Ahojte, tento týždeň začíname s jednoduchým receptom. Bude to tofu na rozmaríne s varenými zemiakmi a paradajkovým šalátom. Tak pustíme sa rovno do práce, začneme so zemiakmi. Na jednu porciu budú určite stačiť 2 zemiaky. Očistíme. Nakrájame na menšie kúsky. Je dobre to robiť tak, aby tie kúsky boli približne rovnaké. Umieme. 2 zemiaky vážia približne 300 gramov. Dáme variť, osolíme. Asi tak pol čajovej lyžičky. No a keď chceme, aby boli rýchlejšie uvarené, tak zakrieme pokrievkou a dáme variť naplno. Pokračujeme s prípravou tofu. To je feta, tu máme tofu. Tofu nakrájame na takéto hrubšie centimetrové plátky. Štyri kusky nám budú stačiť, zbytok odložíme. Čiže 4 kusky je presne 137 gramov, čiže akurátna porcia. Pokvapkáme olivovým olejom. Teraz posypeme čerstvým rozmarínom. Ak nemáte čerstvý, pokojne použite sušený. Rozmarín presekneme. Väčšinou ho stále preseknem, tým sa jeho vôňa zvýrazní. No a ešte pridáme aj cesnak. Cesnak musíme rýchlo očistiť a nakrájame na plátky. 1 stručík cesnaku. Dáme na tofu. Mierne osolíme, okoreníme. A ja tam pridám aj nové čili. Tak tofu teraz pekne poobraciame, tak aby bolo ochutené aj z druhej strany. Ak sa vám zdá, že treba pridať olej, tak pokojne ešte pokvapkáme olejom. Chvíľu necháme marinovať. Začneme s prípravou tofu. No a kým sa panica rozpalí, začneme s prípravou paradajkového šalátu. Máme tu takúto krásnu atypickú paradajku. Nakrájame, samozrejme tento bubák alebo stred vykrojíme. No a môžeme nakrájať na nejaké úhľadné kúsky, tak aby sa nám šalát páčil. Panica je čoskoro pripravená. Dáme trochu obyčajného oleja. Len takto vyskúšam, či je naozaj rozpalená. Áno, je. Takže položíme marinované plátky tofu pekne opekať. Opekať alebo restovať je to vlastne to isté. Všetku tú marinádu dáme na vrch syru. Počas opekania regulujeme teplotu. Ak je treba stlmiť, tak stlmíme. Pokračujeme so šalátom. Tak do ľahkého šalátu, ako som spomínal, pridáme ešte cibulku.
Každopádne, čo nás zaujíma najviac, je to, čo sa deje na panvici. Pretože keď nám to zhorí, už sa to opraviť nebude dať. Pekne opečený cesnak dáme na vrch. Stiahneme úplne na minimum. V mojom prípade tak na jednotku. Prihodíme kúsok masla. Kúsok znamená takýchto plátok. Pokojne si to môžeme odvážiť. Podľa môjho názoru je to takých 20 gramov. Čiže jedna lyžica. Toto má 12,5, menej než jedna lyžica. Necháme takto rozpustiť, aby nám vznikla aj výborná omačka z panvice. Tak pridáme trochu tekutiny, napríklad citronovej šťavy a pár kvapiek vody. A vznikne nám takáto nádherná omačka a tým pádom tofu bude veľmi šťavnaté. Cibulku nakrájame, tentokrát ju nakrájame na takéto tenké prúžky. Dáme k paradajke a môžeme použiť aj trochu olív. Olívy rukami rozlomíme. Tak, máme čoskoro hotové, mám veľkú radosť, pretože mám celkom hlad. Šalát ešte rýchlo ochutíme. Klasicky sol, korenie, olivový olej a pridáme aj vinný ocot. Stačí naozaj pár kvapiek. Pokojne rukou zľahka prehodíme. Máme pripravené, zemiaky sú hotové, precedíme. Na zemiaky dáme ešte plátok masla a posypeme niečím zeleným, napríklad petržnovou vňaťou. Tak už teraz to začína byť pekne farebné, rozvoňava to po celej kuchyni. Ideme servírovať. Najskôr naberieme zemiaky. Vlastne to servírovanie nie je žiadna veda, keďže ide o takéto ľahké, vlastne ani nenáročné jedlo. Teraz k zemiakom naukladáme plátky tofu. Bude sa mi to naberať určite lepšie s vidličkou. Prelejeme omačkou z panvice s krásne opečeným čerstvým rozmarinom, vypečeným maslom. No a ešte to spestríme takýmto krásnym šalátom. Tak to vyzerá zdravý obed alebo večera. Prajem vám dobrú chuť.